Na ukrajinskej hranici sa pracuje s rúškami a rukavicami. Ak máte staré nepoužívané auto, pripravte sa na pokutu. Neboštíkovi vzali truhlu, aby ju znovu predali, tvrdí rodina. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, pozrime sa spolu na udalosti dnešného dňa. Sú tu noviny, dobrý večer. Naši futbalisti budú mať na budúcoročných majstrovstvách sveta v Afrike priam ideálne podmienky. Najmä vtedy, ak sa dostanú na nový štadión postavený v Kapskom meste. Obrovskú strechu na štadióne tam totiž postavili 16 chlapi zo Slovenska. A tvrdia, že futbalisti určite nezmoknú. Toto je pohľad na 10 štadiónov, v ktorých sa budú odohrávať majstrovstvá sveta. Na výstavbe jedného sa podpísali Slováci aj Česi. Montovali sme približne 1700 tón oceľovej konštrukcie po dobu 8 mesiacov. 16 ľudia z celého Slovenska najprv prešli výberovým konaním, potom mohli dohliadať na odbornosť a bezpečnosť práce pri montáži oceľových konštrukcií strechy. Pričom tá ťažká manuálna práca tu mali na starosti tí lokálni pracovníci. Pracovali rozdelení do skupín, aby montáž mohla prebiehať prakticky nepretržite celých 24 hodín denne. Tam opravdu jsou silně založení fanoušci fotbalu a každopádně to tam bylo cítiť. Počas voľna chlapi navštívili aj safari, nafotili opice zvyknuté na objektívy. Pozrite, ako jedna pózuje. Vidíte, že nemá problém vliezť do auta. Samozrejme, firma Skisúdz je pyšná na to, že sa podieľala na výstavbe tohto štadióna. My sme celú tú kvalifikáciu vnímali teraz asi ako všetci Slováci. Držali sme našim futbalistom palce. Veria, že žrebovanie rozhodne tak, že naši futbalisti budú hrať pod strechou, ktorú vytvorili aj Slováci. Pre televíziu JOJ Iveta Marešová.